Ahojte perličky. Napadlo mi, že sme tu dlho nemali vlog a chcela by som z toho spraviť trošku aj takú tradíciu, pretože viac menej, čo ja viem, každý týždeň, každé 2 týždne by som chcela pridať jeden vlog a spraviť to na ten štýl. Počkajte, ja si vás tu položím, aby som na vás mohla kľudne ďalej rozprávať. Dobre, super. Takže chcela by som vlastne začať takéto niečo, pravidelne pridávať vlogy a nielen o mermaidingu, ale viac menej aj o mojom každodennom živote. Ale ešte predtým, než sa vrhneme do teda nášho prvého normálneho vlogu, tak by som vám chcela povedať nejaké updates, ktoré sa dejú v mojom živote, aby ste vedeli, že basically ako na tom sme a tak ďalej. A aby ste vedeli, že čo nás aj čaká v najbližších dňoch a týždňoch. Takže začala by som asi prvou a teda najdôležitejšou vecou a to je to, že si idem robiť freediving certifikát a idem si robiť freediving certifikát do 20 metrov. Dosť sa z toho teším, mám z toho aj celkom veľký stres, ale myslím si, že to bude super. Momentálne mám SSI Mermaid Ocean, čo je vlastne do 5 metrov, ale teda povedala som si, že chcelo by to niečo trošku viac, aj keď teda nemám to ako na vystúpeniach využiť, ale viem to využiť na mojich dovolenkách, na mojom plávaní a tak ďalej. Takže dosť sa z toho teším. No a prihlásila som sa teda na tento certifikát a nejak sa to celé zvrhlo. Viac menej o pár hodín neskôr už som mala dohodnutý kompletne celý tréning a dokonca aj s tým, že teda certifikáciu si budem robiť v Poľsku, v Deep Spote, čo je vlastne najhlbší bazén v strednej Európe, má tuším okolo 45 metrov, čo je úplne že perfektné, pretože je veľký môj sen tam ísť a mermaidovať. Samozrejme na certifikácii mermaidovať nebudem, ale keď už budem mať certifikáciu, tak to môžem občas vybehnúť a zaplávať si tam. Ak ste to ešte nevideli alebo neviete o tomto dispote nič, tak je tam veľký sklenený tunel, ktorý cez neho ide a dokonca sú tam aj hotelové izby, ktoré majú vlastne sklo priamo do bazéna alebo teda pod vodou, čo je podľa mňa úplne úžasné a my budeme teda spať v jednej z tých izieb, takže proste čakajú nás neuveriteľné zážitky, ja sa z toho veľmi teším a neostáva povedať nič iné, len to, že by ste mi mohli držať palce. Ďalšia novinka, ktorá je tá, že sme začali robiť na akváriu, alebo teda akvárium už je hotové, ale povedali sme si s mojím manželom, že basically chcelo by to niečo viac, hlavne na tie vystúpenia, aby proste to akvárium bolo trošku také estetickejšie, aby to vyzeralo dobre a tak. Takže začali sme pracovať na dosť veľkom projekte a teda ideme to akvárium trošku spraviť, aby vyzeralo teda v mojej estetike a tak ďalej. Už sme nakúpili materiál a postupne na tom začneme robiť. Pred 2 dňami sme vlastne všetok materiál narezali na veľkosti, na ktoré má byť. Samozrejme, máme tam aj dosť veľkú rezervu, ale je to proste pomalinký proces a pomalý projekt. Takže s týmto sme začali a trošku ideme na to pomaly, pretože vonku je celkom veľká zima v poslednej dobe. Takže budeme musieť byť dosť trpezliví s týmto procesom a zároveň ešte musíme spraviť aj nejaké tie technické veci ohľadne akvária, zafixovať ho, posunúť ho o pár centimetrov, tieto veci. Takže je to také, že snažíme sa to tak ako veľmi neponáhľať, aby sa náhodou niečo nepokazilo, aby nebola nejaká komplikácia a tak ďalej. Ale zároveň teda dúfam, že tento projekt stíhame do sezóny, pretože sa nám celkom rapidne skracuje deadline. Momentálne mám prvé vystúpenie v akváriu okolo júna, ale je veľká pravdepodobnosť, že tento čas sa skráti. Budem potrebovať to akvárium mať hotové už okolo mája a tak ďalej. Takže uvidíme, že ako to pôjde. Dúfam, že nám to nebude trvať zase až tak dlho, ale zase neručím za nič. No a tieto veci, teda akvárium, update akvária a tieto veci a zároveň aj freedivingová certifikácia. K týmto 2 veciam spravím aj samostatné videá, kde bude presne o procese týchto vecí, ako to funguje, všetky možné detaily. Čo sa týka vlogov, tak sem budem dávať skôr iba také momenty alebo proste také nejaké vtipné situácie, čo sa stalo, čo sa podarilo a tak ďalej. Ale reálne o týchto veciach budete mať špeciálne videjká, ktoré budú venované iba tomuto. Takže ak vás zaujímajú tieto 2 konkrétne veci, tak není to, že úplne neočakávajte, že to nájdete v tomto vlogu alebo v budúcich vlogoch, ale tešte sa na špeciálne video, kde vám poviem aj informácie ohľadne toho, detaily a proste presné postupy a proste všeličo, čo sa udialo.
Vítajte v mojej kuchyni, neviem, či ste tu už boli, ale toto je moja nová kuchyňa, ktorú milujem a zároveň nenávidím, ale to je na iný príbeh. V podstate dneska máme nedeľu a nedeľa je jeden z mála dní, keď v úvodzovkách mám voľno a mám čas na robenie si veci, ktoré sa neúplne spájajú s mermaidingom alebo teda s inými vecami. A preto väčšinou nedele využívame na takéto upratovanie, varenie, chystanie sa do budúceho týždňa a tak ďalej. A ja som momentálne zostala sama doma, pretože môj manžel išiel vybavovať nejaké veci. Takže som sa rozhodla, že využijem čas a nielen, že mu pripravím veci, ktoré bude potrebovať, keď sa vráti, ale spravím aj nejaké veci alebo nejaké projekty, ktoré trošku tlačím dopredu. A preto by som vám chcela predstaviť môj sušič, alebo teda náš sušič. Tento sušič má asi 40 alebo 50 rokov, nie som si úplne istá, ale viem, že je mega starý a je od mojej maminky. Momentálne je to taký spoločný majetok s mojou maminkou, pretože v poslednej dobe sme sušili s mojou maminou iba tu. A tak sa rozhodlo, že mi ho tu nechá a basically môžem si kedykoľvek vysušiť niečo aj ja. No a dneska by som chcela sušiť jablká, pretože ich máme celkom veľa. Máme tam nejaké staršie, ktoré sme kupovali dávnejšie a máme tam aj nejaké nové, ktoré budem musieť zrejme môjmu manželovi nehať, keďže tento týždeň má na pláne niečo s jablkami. Nie som si istá presne čo, ale niečo v tom zozname bolo. Takže zo pár jablk mu necháme, ale tie zvyšné si vysušíme, pretože ja mám celkom snekiskovú náladu a snažím sa nejesť veľa sladkého v poslednej dobe a sušené jablká sú celkom také dosť dobré na takéto snekovanie. Čo? Chceš mňamu? Dáme sušené mäsko? Si rozmaznaná. Si rozmaznaná, vieš to? OK. Keď to vieš, tak to stačí. Zatiaľ, čo krájam jablčka, si dám variť vajíčka, pretože dnes ideme robiť také tie korejské vajíčka na taký ten marinovaný spôsob sojové omačke a tak ďalej. A dám si ich variť 10. Bolo mi povedané, že 8 sa zmestí do danej nádoby, ale ja mám rada varené vajíčka, takže dám si nejaké tie dve navyše. Uvidíme, keď sa nezmestia, tak ich zjem a keď sa zmestia, tak to bude v pohode. Neznášam dávať vajíčka do horúcej vody, takže používam na to lyžičku, lebo proste pre mňa to je úplne neuveriteľné, že riskovať život vajíčka. A už si bol väčšine? Čo? Či už si bol... A? V pohode? Aj, dobre. Pamätáš si včera, čo tam bol taký ten veľký pojedávač nabúchaný? No. Ten mi to robil. Aký typuješ, že má hlas? Najtenší na svete. Krista, tak to je veľ. Aha. A však si to tam mohol otvoriť. Otvoril som si to v aute, potom a úplne vyzerá to ikománka, kimči, pozrieť, tak si to skúsim aj nejaké cute gyozzy za nejakú rozumnú cenu, to by som ešte zobral, to je zaujímavý. A ľúbim ťa, dobre? A ja ťa ľúbim, čau, dávaj si pozor. Jasne, čau. Nebývame často bez seba, bývame bez seba veľmi málo, iba keď sú takéto situácie, že treba niečo vybaviť, takže ak sme zrovna bez seba hodinu, dve, tak to takto vyzerá, každých 20 minút si voláme, bavíme sa o tom, čo sa stalo nové a tak ďalej, no a to je strašne rozkošné. Takže podarili sa mi 4, necelé, máme tam pár centimetrov ešte miesta, ale to vôbec nevadí, pretože ja som strašne veľa z toho zjedla a môžem za to sama, ale boli strašne dobré tie jablká, takže pohoda.
Ďalšia vec, ktorú ideme dneska robiť, je toastový chlieb, pretože naposledy, keď som ho robila, tak mal obrovský úspech a teda zjedol sa za nejakých 15-20 minút. Jedli sme ho iba s maslom, proste nič viac mu nebolo treba, bol fakt dobrý. A ja som veľmi rada, že mal taký úspech, pretože môj manžel si povedal, že ho chce znovu. A tak, nemôžem odporovať a ideme mu spraviť toastový chlieb. Ja osobne najradšej pečiem úplne klasický, obyčajný chleba, nie je to nič nejaké náročné, nie je to nič neuveriteľné, proste múka, voda, hej, droždie a tak ďalej. Ale občas chcem spraviť aj také niečo extra a niečo také na potešenie a môj manžel v poslednej dobe celkom hovorí o tom, ako by si dal dobrý toast. Práve mi volá. Takže ideme ho potešiť. Ideme ešte po tú jarovú cibulku a môžeme ísť zavájať vajca. Dobre, dávaj si pozor. Jo, jasno. Dobre. Ahoj. Ahoj. Takže ako som hovorila, pol kila múky, nejaké 1,5 lyžičky soli. Máme tu 60 gramov masla, ktoré som si roztopila. Nemusíte si ho úplne topiť, kľudne stačí, keď ho vyťahnete z chladničky na nejaké 2-3 hoďky. Ja nemám na to čas, takže ja som si ho roztopila v mikrovlnke. Potom tu máme cca 3/4 hrnčaku teplej vody, ktorá teda pôjde do toho a teda našich 100 gramov mlieka, 2 lyžičky cukru a teda 20 gramov droždia čerstvého. Pokiaľ dávate sušené, tak je to tuším 7 gramov, čo je tuším 1 lyžica, ale teda ja robím z čerstvého, keďže som si nedávno kúpila. No. Poďme teda na to, dáme to tam celé dokopy. Proste to tam celé vlejeme, sypeme a zmiešame. Väčšinou začínam jesť varechou a aj tak skončím teda celými rukami vnútri, ale na začiatok som to máme takto. Toto je trošku iné cesto ako na štandardný chleba a teda je také lepivejšie a dosť opravné. Ja osobne ho nemám veľmi rada, ale ten chleba z neho je úplne dokonalý. Dobre, cesto máme vymiesané, necháme ho trošku, nech nám trošku nakysne a potom s ním budeme pracovať ďalej. Ja ho veľmi rada zakrývam handrou. Je to také klasické slovenské kysnutie cesta. Takže ho proste zakryjem, nechám ho tu. A pozriem sa na neho tak o 2 hoďky, uvidím, ako na to bude a podľa toho budeme pokračovať ďalej. No a ako som už spomínala, tak čakajú nás teda fermentované vajíčka a keďže sme už vajíčka uvarili, tak ich teraz ideme ošúpať. Bude to trošku taká brigádka, ale nevadí. Aspoň to bude mať môj manžel pripravené, keď príde a rovno môžeme začať teda nahádzovať do pohára a tak ďalej. Je to také smiešné, pretože teraz, keď som tu sama viac menej, tak mám všetko na starosti a všetko teda robím, kým môj manžel sa vráti. Ale keď sme tu dvaja, tak proste obaja pobehujeme po kuchyni, je to proste kopec randy, rehoceme sa, vtipkujeme a tak ďalej. Takže ja už sa neviem dočkať, kedy sa vráti, aby sme tu boli proste zase naspäť v našej typickej tradičnej zostave. Plus ďalšia vec je, že keď tu nie je on, tak môj pes sa so mnou veľmi nerozpráva, alebo teda nie veľmi, skôr pomenej a skôr na neho čaká. Že vraj, keď som preč ja a on tu je s ňou sám, tak je to veľmi podobné, ale teda neviem. A je to také celkom, s tým sa tu taká sama. Pretože keď sme tu všetci traja, tak ona tu pobehuje, baví sa s nami, nosí nám veci a proste je to taká iná zábava. Takto, keď tu není, tak reálne mám pocit, že leží pri dverách a čaká na neho, takže je to také trošku smutné, no. Preto som radšej, keď sme všetci spolu doma. Dobre, takže vajíčka sú pripravené pre nášho hlavného kuchára, alebo teda šéf kuchára, aby sa sem dostavil a pokračoval teda s nimi. Dosť sa z toho teším, lebo mám veľmi rada varené vajíčka a korejské varené vajíčka, také tie so sojovkou, trošku naštiplavo, to je proste dokonalosť.
vítaj doma. No, to bolo. No ja som dala 10, lebo že keby náhodou chcem dovať jesť a než sme stresli, tak by som sa nehnevala. Aha, tak. A nebudeš ich tam dávať, že vajca, cibula, áno, sklenínka? To všeobecne, ne? To tam mám vajce. Či kľudne, že keď zostane, jak zjem. Ty vieš tak veľa o vajcach, skladím. Nesili sa? No. Vidíš, že som mohla uvariť. No. Čo je? Aha. Ešte? Krása. Chceli sme ukacaného psa, tak nie si rozmaznaná? A jak ho mám otvoriť? Jaha, to neviem. Toto neviem, ako to mám. A toto je taká akože jak sa človek sa nedokáže dostať ku kimči, lebo to spravia normálne zámok pre deti, to je hrozné. Tak ty ako dospelák mi to otvor, prosím ťa. Ďakujem. Ó! Kimci! Také nemôžeš, láska, ty by si asi zomrela. Dám to do chladničky? Prerušujem chutnanie kimči, lebo musím dať vajíčko do chladničky. Počkaj, dáme to dobre. Dobre, môžeme pokračovať. Ňom. Veľmi dobré. Dobre, polievka sa nám pomalinky začína variť. Myčka nám ide. Jablká sa nám sušia. Sice to bude asi trošku ešte trvať, ale už sa tam začína niečo diať. Podľa mňa tak večer budú. A cesto nám rastie a nádherne voní. Vyzerá nejak takto. Momentálne krásne voní, takže to sa z neho teším. Necháme ho ešte teda odpočívať, nech nám ešte trošku porastie a môžeme sa teda ísť venovať nejakým tým mermaid veciam, keď už máme hotové všetko ľudské. No dobre, čiže čo sa týka mermaid vecí, dneska potrebujem odpísať na nejaké maily, mám zase 2-3 maily, ktoré by som chcela vybaviť, ktoré ma tu čakajú už niekoľko dní. Nestíham odpisovať na maily, mám toho strašne veľa, takže dneska by som chcela využiť ten čas na to, aby som toto zbúchala. A potom sa pozrieme ešte na nejaké ďalšie veci, ktoré mi tiež čakajú viac menej, odkedy sme sa vrátili z Okinawy. Nie je to také celkom náročné, pretože viac menej som si dávala pauzu aj od sociálnych sietí, keď som sa vrátila z Okinawy, bola som celkom chorá. A potrebovala som ešte tak týždeň kľudu, kedy som vlastne sa trošku oddychla, takže to je super, dala som sa teda dokopy. A za ten čas sa mi dosť toho veľa nahromadilo. Mala som nejaké rozrobené projekty, ktoré bude treba podokončovať a tiež som mala nejaké deadline na nové projekty, ktoré som chcela pozačínať, ale o tom sme sa viac menej bavili už na začiatku videa. No a tieto maily sa mi tu začali hromadiť, prišli moja full-time robota a naozaj som nestihla vôbec nič, takže
Viac menej využívam takto voľný čas na to, aby som si podokončovala nejaké veci, ktoré cez týždeň absolútne nestíham a nezvládam. Situácia je tak náročná, vôbec neviem, ako to bude do budúcna, pretože celkom sa menia veci aj v mojej full-time robote a tak ďalej a dosť mi to komplikuje život. Keďže už teraz nezvládam a nestíham veci, tak neviem, čo budem robiť potom. Ale nevadí, v každom prípade toto dovybavujeme, pošleme krátke maily a pôjdeme sa pozrieť na nejaké iné veci, ktoré som chcela riešiť. One eternity later.